Som dosluhujúcim agentom medzinárodnej utajenej organizácie ochraňujúcej záruky slobody a mieru našej prekrásnej demokratickej ríše. Od kolegov zo CIA som dostal prezývku Krvavý štetec, lebo na misiách sa pohybujem v prezlečení akademického maliara. Pokojný spánok našich detí ohrozuje niekoľko satanských štátov. Na prvom mieste sa týči iránsky teokratický despotát, ktorý podľa tvrdení Američanov vyvíja jadrovú bombu. Dostalo sa mi tej cti, že som bol vyslaný do Iránu prešetriť skutkovú podstatu tohto tvrdenia. Volám sa Hitchcock. Alfred Hitchcock. A toto je moja posledná misia. V meste Isfahán ma čaká moja prvá spojka. Tento niekoľkonásobný agent kolaboruje so všetkými tajnými službami sveta. Celkom určite neobohacuje urán, ale výlučne sám seba. Poznám však jeho slabiny. Od detstva túži mať vlastný videoklip na YouTube, ktorý je v Iráne zakázaný. Chlapčenský sen mením za informáciu o jadrovej bombe. Na tajné znamenie sa z davu vynára profesionálny vodič.
Jeho úlohou je nepozorovane ma dopraviť k princovi Rašídovi. Došiel nám benzín. Našťastie v Iráne poznáš priateľa. Prvý okolo idúci vyťahuje z igelitky 2-litrovku benzínu. Mal by som byť viac nenápadný. Irán má 4. najväčšie zásoby ropy na svete. Za plnú nádrž benzínu platím $5. Pýtam si bloček na pamiatku a sám sebe si kladiem otázku. Na čo je týmto ľuďom atómová energia na mierové účely? منزل ما هست. بعد با اشتاپان ما میخوایم بریم یه مقدار بیرون بگردیم و ایشون فیلم برداری بکنه و یه 2 ساعتی با هم باشیم. الان مشغول میشین که چند بریم. Princ Rašíd ma vezie k 3 posvätným miestam jeho rodu. Rašíd je potomkom rodu Safijovcov, ktorý vládol ešte na začiatku 18. storočia. Patrí medzi málo mužov v krajine, ktorí vedia, čo sa v nej naozaj deje. Prichádzame k najjužnejšiemu vrcholu pohoria Zagros, pod ktorým padol posledný kráľ Safijovcov. Klaniame sa. Nasleduje bájna rieka Zajanderút, ktorú práve na tomto mieste prekročil Alexander Veľký, keď tiahol na Persepolis. A možno to bolo aj o pár metrov ďalej. Dnes táto rieka ochladzuje reaktory nedalekej jadrovej elektrárne. K hrobom 7 neznámych vojakov, ktorí padli v iránsko-irackej vojne, sa klaniame nakoniec. Nájdeš to, čo hľadáš, ale nenájdeš to, čo by si chcel. A to, čo chceš, ti povie Zoria z dediny Abiyáne. S týmito slovami princa Rašída sa vraciam späť do základného tábora. Moja spojka ma zatiaľ zdokonaluje v úlohe agenta Maliera. Podľa princových spravodajských informácií musím okamžite odísť do dediny Abiyáne. Môj iránsky priateľ odmieta so mnou cestovať. Súhlasí, až keď mu sľúbim nakrútiť ďalší videoklip.
Dedina Abiyáne ma milo prekvapí. Nič zvláštne sa tu nedeje. Mladí odchádzajú do väčších miest a starí vymierajú. Cítim sa ako doma. Práve tu sa mám stretnúť so Zoriou, jednou z posledných stúpeňky zoroastrizmu, ktorý v Iráne prekvital viac ako 1000 rokov pred islamom. Mojej spojke sa podarilo vypátrať a prebudiť spiacu bunku, ktorá nás k nej dovedie. Asi po hodinovej tajomnej exkurzii dedinou niekto na mňa kričí. Na chvíľu ma zamrazí. Ženu v dokonalom prestrojení tipujem na zabudnutú ruskú agentku. Nakoniec je to Zoria, stará žena, ktorú som hľadal. Nenápadným gestom mi dáva najavo, aby som sa pozrel na stenu po jej pravej ruke. Dáva mi na výber z 2 symbolov. Jeden dôverne poznám ešte z detstva. Často som ho kreslil v škole na tabuľu. Krátko predtým, ako spiaca bunka začne opäť zaspávať, prezradí mi, že za druhým tajomným znakom na stene sa skrýva motorkársky gang z mesta Yazd. Plánujem ďalšiu cestu. Najskôr ale musím podstúpiť očistný rituál. Nadobúdam stratenú rovnováhu a vizionárske schopnosti. V meste Yazd na hodvábnej ceste ma víta nevľúdne vyľudnené mesto. Akoby po vyplienení nájazdov Mongolov za vlády Džingis Chána sa už sem nikto nevrátil. V hlave sa mi roja otázky. Očakávali môj príchod? Pripravili mi pascu? Alebo aspoň niečo teplé pod zub? Neviem, odkiaľ sa vynorili. Nasledujem ich hlas, ktorý ma nakoniec zavedie za zeleným mužom, najstarším členom motorkárskeho gangu. Odovzdávam mu pozdrav od tajomnej Zorii z Abiyáne.
zjavne sa tomu neteší. Po dlhom čakaní niekto prichádza. Je to japonský agent prezývaný Radioaktívny Jack. Najväčšie skúsenosti s radioaktivitou majú dnes práve Japonci. Tento je cvičený. Zacíti radiáciu na 300 metrov. Pripravuje mi šifrovanú správu. Zelený muž radšej zmizne. Má strach, že od neho budem vymáhať alimenty na tuce detí, ktoré opustil pred mnohými rokmi v Abiáne. Až teraz som pochopil, komu bol určený ten druhý znak. Šifru radioaktívneho Japonca prelomím hravo. Píše sa v nej: to, čo hľadáš, nájdeš na mieste, kde večer zložíš svoju hlavu. Smerujem do hotela, v ktorom podľa poslednej správy nájdem jadrovú bombu. Možno sa Japonec mýli a Irán žiadnu bombu nemá. Chystá sa ma niekto zlikvidovať? Našiel som jadrovú bombu. Malú domácu jadrovú bombu. Moje obavy, že nesplním poslednú misiu, sa nenaplnili. S poslednými lúčmi zapadajúceho slnka dávam dokopy hlásenie. Iránsky štát žiadnu jadrovú bombu nevlastní. Všetky jadrové bomby v Iráne sú výlučne vo vlastníctve súkromných osôb. Z hľadiska nášho vnímania liberálneho kapitalizmu je súkromný majetok nedotknuteľný. A tak vojna nebude. S pocitom dobre vykonanej práce tajného agenta sa vraciam domov. Na moje veľké prekvapenie na námestiach miest našej slobodnej ríše ma očakávajú davy. Nie, mýlim sa. Jadrový program Iránu týchto ľudí vôbec nezaujíma. Majú svoje vlastné problémy. Až teraz konečne chápem slová princa Rašída. Našiel som síce to, čo som hľadal, ale nenašiel som to, čo som chcel.